Už to bude. Počkať. Máme 100, let's go! Čaute, vítam vás pri novom videu. Ako vidíte, už je presne 100 dní v mojom najobľúbenejšom svete, takže idem vám ho presne ukázať. Tak môžeme začať. Toto je môj najobľúbenejší svet v Minecrafte. No, takže tuto mám ovečky, tie najvzácnejšie, potom túto jednu som úplne že našla, akože neklamem, som našla len tam v lese a túto som zafarbila, ako tieto ostatné. Počkaj, ja som si sa nezabrala, koberec. Najhoršie je, že ja to tam nemôžem nechať, lebo tie ovce výjdu von. Takže toto je môj domeček, takýto pekný, tu mám vlastne vlaječky. Tuto mám portál do Netheru. Tuto mám pekne moje zeleninku. Takto to vlastne vyzerá. Ukážem vám aj vnútro. Tuto mám moje sliepočky. Takže tu mám môj najnovší a najlepšie brnenie. Obrazy, vety, čestky. A tuto hore mám vlastne mojich psíkov a knihu rozpísanú, dokonca aj tento disk. No. Tu mám mačičku. Tuto mám stajňu, kde sú moje koníky, každý má meno, napríklad toto je Bella, Kopytko, Spirit, Running. Vlastne o tomto vám poviem v inom videu, lebo tento koň bude patriť do histórie tohto vlastne sveta. Po dieli 2. Samozrejme, nezabudnite dať like a odber a bude ďalší diel. Takže. Tuto mám lávu, schodíky, loďku, moju peknú farmu. A tuto mám môj akvárium s ocelotlomi. A sú tam aj delfíny, lenže tie som musela dať na vodítko, aby tie vždy ušli. A tie delfíny sa volajú, že jeden je stav a druhý je sekuriťák. No. Toto je security a to je stav. Počkaj, no, ešte toto je stav, áno, vidíte. Trošku sa mi seklo video a mám asi na obrazovke preto, lebo mi tu prišiel Enderman a nechcela som vo videu mať to, ako ho zabíjam, takže prepáčte, ak by som to, nie moc dobre zastrihla. Potom tu mám takýto chodníček, vlastne tuto, kde môžem ísť na druhú stranu, lebo som nechcel sa chodiť tak ďalto. To má môjho oslíka, môjho pekného oslíka a stajňu už som vám ukazovala. Ak nie, tak aha, áno, no, prepáčte. Tuto máme schodíky, pekne dole, tuto do jazdierka, kde je milión utopencov a potom tu sú schodíky, kde si ťažím veci. No, tu máme ešte tieto irony, už nepotrebujem, lebo tých mám veľmi veľa. A napríklad, tuto mám moju tajnú chodbu, kde som vlastne počula aj tie divné zvuky, ale o tých vám poviem až neskôr. Takže tuto, keď pôjdeme dole, tak vlastne ja pôjdem takto, lebo je to zábavnejšie, ale tie schody sem dávať, ktoré boli najhoršie, lebo ono je to strašne dlhé a vôbec sa mi to nechcelo ísť akože stále skákať, tak som dala schody, ale aj tak mi to dlho trvalo, takže. A tu mám moje najväčšie poklady vlastne, no, skoro najväčšie. Takže tuto mám moju peknú komnatu, kde je milión čestok, dvojitých vlastne. Potom je tu brnenie, ale toto klasické, už sa by to nechcelo enchantovať a tak. A tu mám knihu. A tu je aj Ender nič. A vlastne takto tu mám pekná atmosféra, to je, nie? Napíšte do komentárov. No a teraz vám ukážem jedno z tých ďalších, nie až tak dobrých ako teraz, čo som vám ukazovala. Už také menšie veci vám ukážem. Napríklad, ako mám túto nejakú tajnú chodničku, vďaka ktorej sa dostanem do dedinky.
Zaberiem si vlastne môjho nie, bude noc. Ja vám to ukážem, to na mojom oslíkovi. Musím si zoberať, no, nemusím, mám ju tu. Takže tuto vlastne prejdem podľa tieto hore mám moje vysadené pole, potom tuto idem tak ďalej. Sakra. Ja som... Ne, on tady to neprejde, chudák. No počkaj, ja dám takto. Tady to prejdem. Hej, koník. Teda oslík, oslík na Niko. Tuto tady to teda pôjdeme. Tak. Škoda, že nemôže šperintovať. Koníky sú rýchlejšie. No, tu mám peknú cestičku, aby som bola pri dedinke čo najskôr. A vlastne takto postupujem podľa týchto lampášikov až ku dedinke. Ale tam teraz nepôjdeme, lebo určite všetci viete, ako vyzerá dedinka. Hoďte odber a like pre ďalšie časť tohto. Dúfam, že sa vám video veľmi ľúbilo, tak zatiaľ ahoj!